Tu tú pesničku si dala zahrať mamka od Gypsy Krompachy pre svoje vnúčky do Kanady, pre svoju dceru Anu. Najlepšie aj najkrajšie ti prajú rodičia aj brat s celou rodinou k tvojim 30. narodeninám. Veľa zdravia, šťastia a lásky Božieho požehnania. Nech sa ti splní to, po čom tak najviac túžiš. Máme ťa veľmi radi, veľmi ťa ľúbime. Tu